Komisia pre poľovníctvo a životné prostredie Slovenskej poľovníckej komory v spolupráci s našou redakciou pripravila podujatie s názvom Čistá príroda rovná sa čistý revír. Cieľom tejto akcie bolo zničenie čiernych skládok, vyzbieranie odpadu, ktorý sa objavil hlavne po zime, odpadu, ktorý nanosili ľudia do hôr, taktiež aj chatári. Do akcie sa zapojilo množstvo poľovníckych združení v rôznych kútoch Slovenska. Do redakcie nám poslali fotografie, ktoré sú dôkazom opodstatnenia takejto aktivity. S kamerou sme sa vybrali nakrúcať zbieranie odpadkov do poľovníckeho združenia Grúne Divín. Ja som sám osobne kúpil 470 vriec, ktoré sa rozdali. Kolegyňa Martina doniesla z Bratislavy nejakú stovku, nejaké vrecia. Mali ľudia a tie sa samozrejme zaplnili o mnoho väčší objem odpadu, proste, ktoré môžeme rátať na niekoľko, myslím si, že 7-8 veľkoobjemových kontajnerov sme doviezli za pomoci aut, ktoré ešte stále sú v extraviláne v revíri a budú to dovážať, myslím si, že ešte také 3 hodiny. No proste, poviem vám pravdu, nečakal som, že sa toľko urobí a nečakal som ani to, že poprvýkrát ľudia pochopia zmysel toho, čo sme zorganizovali. My už nesieme tretia vetrieska plná. Ja to hodnotím veľmi pozitívne, pretože vediem krúžok Malý ochranca prírody a my chodíme na turistiky, vidíme toto krásne okolie, ktoré je čoraz viac znečisťované, takže ja to veľmi kvitujem. Vedieme detičky k tomu vlastne, aby sme naozaj túto prírodu, ktorú máme, si vážili, ochraňovali a urobili niečo pre ňu, pretože stále ja učím deti tomu, že príroda nám vlastne dáva všetko. Poskytuje nám všetko, čo potrebujeme, takže to je základ. A keď si ju budeme chrániť, budeme si chrániť tým aj seba. Tu je toho veľa. Dáme ešte vrece? No, pravda. Toto dáme doplná. Dajte toto doplná, dáme ho tuto dole a na koho oni potom zoberú a pôjdeme s ďalším. Lebo... Toto ujúbi. Ujúbi. To dáva dokopy, hej, aj sklo, všetko. Poď, mám dolozandy! Poď sa. Tak 3, 2, 1, všetci, poď. Dobre. Spolu s deťmi a poľovníkmi sme odpad zbierali nielen v intraviláne obce v okolí Divínskeho hradu a v priľahlej Pánskej záhrade, ale aj v riečiskách potokov, pri vodnej nádrži Ružiná a v ostatných častiach revíru. Špáky nejaké, alebo one plasty, fľaše, papier, one sklo nejaké látku, alebo čo. A one kúsok umývadla. Aj top. Aj, našli sme aj pásky z bojardu. Áno. Dnes sme tu, vidíte, našli od mrazničiek, chladničiek, odpadov plastových, rôzny odpad. Myslím si, že chýba aj v nás, ľuďoch. Máme taký prístup voči vlastnému životnému prostrediu a dá sa povedať, že tým primárnym aspektom poľovníctva je starostlivosť o prírodu a určite takouto formou zberom odpadu. Keď uvinú zvieratá, tak nebudeme mať čo jesť a keď uvinú stromy, tak nebudeme môcť dýchať. A čo by mal každý turista, keď ide do hory a má tam fľašku, tak by si, keď vypije vodu? Tak pozbierať zo pár tak to zobrať a nevyhodiť to. Takéto akcie usporadujú sa vo viacerých poľovníckych združeniach, preto aj my sme chceli byť, vlastne chceli sme sa zapojiť s týmto projektom aj my a aktivizovať vlastne širokú verejnosť. Ale aspoň vkusné koberce zelené. Vyzbieralo sa strašne veľa, máme problém s tým, že budeme mať plný zberný dvor. Mnohí z účastníkov skonštatovali, že ľudia sú k prírode ľahostajní. Pozrite sa, idú nám ďalší. Kuknite. Pri zbieraní odpadkov na pútnickom mieste Divínskej Kalvárii o tom človek akosi intenzívnejšie premýšľa. Kde moje nohy zablúdia, všade žijú dobrí ľudia. No tak sa ani nedivím, keď som navštívil Divín a som rád, a to môžu závidieť naozaj Divínčanom svety, že dnes smeti zbierali nielen dospeláci, ale aj tu tieto deti. Takže som hrdý na všetkých tých, ktorí dnes naozaj tú ruku priložili k dielu, aby sme nezažili pochráň, keď sme na krížovej ceste nejakú v životiku krátkom tu na svete nehodu, aby sme všetci mohli vyčistiť tak tú prírodu, aby sme pili aj tú pitnú prírodnú vodu,
A aby aj ten hlas vtáčikov, ktorý teraz počuť, znel dlhé, dlhé, dlhé veky. A my ľudia, nerobme si s prírodou prieky. Príhovor môj sa kráti, lebo ak budeme robiť voči prírode zlo, ona nám to vráti. Pozrite sa hore, zrúcaniny hradu s bohatou históriou. Vidíme tu kostol Všetkých svätých, máme tu kaponky, máme tu starú cirkevnú školu, máme priamo v časti nášho extravilánu vodu nádrž Ružina, známe to rekreačné letné centrum. Hrad Divín aj s Podhradím pôvodne patrili do Novohradskej stolice. Dnešný Horný hrad postavili na vrchole Vápencového brala. Pôdorys hradu je prispôsobený tvaru temena skalného brala. Hrubý obvodový múr, ktorý sa zalamuje podľa nerovnosti a nepravidelnosti terénu, vytvára vonkajší plášť. V roku 1559 rozhodol uhorský snem, aby hrad opravili a prebudovali na protitureckú pevnosť. Nachádzame sa vlastne na severozápadnej časti historického územia Novohrad. Teraz momentálne sa nachádzame pred Žičiovským kaštieľom, pred jednou z národných kultúrnych pamiatok, ktoré sa v obci nachádzajú. Okrem iného máme muzeálne priestory, ktoré sa dobudovali nedávno a v ktorých dokonca aj z poľovníckého hľadiska, hoci je to ešte len tá expozícia práve v tejto severozápadnej bašte, nejaká malička, ale odporúčam. Kto príde raz do našich hôr alebo do tejto oblasti, tak si ju zamiluje. A to bola posledná informácia dnešnej relácie Halaly. Nuž, ak sa teda chcete zamilovať alebo len tak prejsť po hore, príroda v okolí Divína je dobrým typom na výlet. Vďaka deťom, občanom obce a poľovníkom je od mája o niečo čistejšia a krajšia. A taká môže byť aj u vás. Lesu zdar, priatelia. Nuž, takto sme prírodu vyčistili, tak doma sme sa neváľali, takže z Divína 3, 2, 1...